Hoci Vietnam nie je demokratická krajina, zmluvu s ním podporujem z nasledujúcich dôvodov. V roku 2009 bol Vietnam 32. najväčším importérom spomedzi krajín EÚ, do krajín EÚ. V roku 2008 už bol na 10. mieste. Táto zmena prebiehala a bude prebiehať so zmluvou alebo bez zmluvy. Rozdiel je v tom, že ak bude prebiehať so zmluvou, tak sa dramaticky zvýši šanca, že sa vo Vietname vďaka zmluve pretlačí viac demokracie. S odchodom Veľkej Británie z EÚ narástlo riziko zmenšenia obchodného priestoru, teda aj potenciálu ekonomického rastu. Navyše, EÚ predsa ostáva možnosť uvaliť sankcie či dokonca odstúpiť od zmluvy, ak by sa demokracia vo Vietname nezlepšovala. Verím, že po 10 rokoch od podpisu týchto zmluv bude Vietnam oveľa demokratickejší a bližší trhovej ekonomike, než je dnes. Bude bohatší, bude v ňom žiť menej chudobných, prevažovať bude trhová ekonomika a ľudské práva budú chránené lepšie, rovnako ako životné prostredie. Ďakujem.